Dobrý deň, pani. Nalejte mi kávičku. Ale veľmi rada, mladý muž. S Mirkou si ideme prebrať námestia Bystrické Sumár. Ahoj, Mirka moja. Nazdar, Tomi, teším sa, že sa zase vidíme. Mala si pravdu. Hashtag má 44 000 videní. Ja som si to pamätala, Za ja posledných to sledujem. 28 dní 460 000 videní, celkový počet, interakcií skoro 8 000. A to sa bavíme len o námestiach. Ja som na nás pyšná, Tomáš. To bola jazda, Mirka, toto. Akože námestia, bavili sme sa čisto o námestiach bystrických, cez 400 000 videní cez ten môj amatérsky profil a tú moju amatérskú snahu. Čo ty na to? Ja som čakala, že to bude mať odozvu, lebo Až tak veľkú? v podstate námestia bystrické asi takto systémovo zmapované nikdy neboli, ale že to bude mať až takú odozvu, to som ani, a to som optimista, to som neočakávala. Tento sumár vlastne uzatvárame tu na Striebornom námestí, kde si ma pozvala na vynikajúcu kávičku. Ďakujem. Ale no na zdravie. Prečo sme tu? Keď sme ten jeden diel za druhým púšťali, tak ja som vždy veľmi podrobne sledovala komentáre. A jeden ma aj zaujal, aj pobavil. Jedna pani opísala v tom komentári svoju skúsenosť, ako sa ocitla v autobuse plnom Poliakov, ako schádzali z Donoval. Pri príchode na Strieborné námestie podľa názvu očakávali niečo veľkolepé. Aha, že A keď sem prišli, tak ich reakcia bola, co to kurva jest? A to hovorí o všetkom a za všetko. Preto sme na Striebornom, lebo je to symbol, ako upadlo kedysi bohaté a slávne banské mesto. A prečo vlastne tu sedíme v týchto perfektných rybárskych kresielkách s dobrou kávičkou? Pretože Banská Bystrica dopadla tak, že keď si chce niekto posedieť a pokecať o kvalite života práve na tomto námestí, tak si to všetko jednoducho musí doniesť. To je úplne príšerná vec, čo sa s týmto mestom stalo. Tak sme si tu urobili svoj súkromný piknik. Budeme hovoriť o tom, ako nielen kvalitu života nám 12-ročný primátor doručil, ale prídeme v debate aj k tomu, že nám ten život aj skracuje. A komplikuje. A skracuje, úplne biologicky skracuje, ako prídeme k tomu, lebo o čo ide? Prostredie ovplyvňuje dĺžku života. Peter Rusnák častokrát hovorí, že prostredie vychováva. No to prostredie robí v skutočnosti o mnoho viac. Ono nám život môže predĺžiť alebo skrátiť a sú to najnovšie vedecké poznatky, ktoré hovoria o tom, že čo dýchame, kade sa pohybujeme, či nám to spôsobuje radosť alebo stres, ovplyvňuje dĺžku nášho života a rýchlosť starnutia. To už nie je len o pocite a o kráse, to je aj o tom, ako dlho my Bystričania budeme žiť. A to je teda ako vážny fakt. Čo sme v tomto celom seriáli o týchto bystrických námestiach vlastne videli? Presne to sme videli, akú kvalitu života nám za obrovské peniaze naša radnica za posledných 12 rokov doručila. Akože to nie sú malé peniaze, sme 5. najbohatšie mesto na Slovensku, áno? To neviem, rebríček, ale dôležitý je iný fakt. Ani nie takto poradie, ako koľko sme za posledných 12 rokov z mestskej kasy minuli. Dokopy to bolo približne 1,5 miliardy eur. Ešte raz. 1,5 miliardy eur za posledných 12 rokov. V rámci rozpočtu mesta Banská Bystrica, že každý rok... To sme sa my tam nazbierali do toho rozpočtu. To sme sa my tam nazbierali. Bože, zabolelo ma pod srdcom. Presne tak. Možno, že by argumenty boli, že no veď, ale peniaze treba na prevádzku mesta. Áno, ale na druhej strane, keď tak skúsime spolu rátať, ja mám rada čísla, rekonštrukcia jedného námestia, tak s celko veľkorysým rozpočtom by mohla stať tak približne 10 miliónov eur. Za nejakých 80 miliónov eur by sme zrekonštruovali nielen všetkých 7 bystrických námestí, ale ešte aj dobudovali to kultúrno-spoločenské centrum na Sasovej. Keby sme napríklad z bývalej školy na Tatranskej. Napríklad. Tam je veľké rozhodnutie, kde to použiješ. To je 80 miliónov. Ak by sme použili ďalších 20 miliónov na oživenie a starostlivosť o parky za tých 12 rokov, tak tie parky dostávali starostlivosť ako luxusné
botanické záhrady. A ak by sme použili ďalších 100 miliónov na odkúpenie a zrevitalizovanie najvzácnejších historických pamiatok, Medený Hámor, Kaštiel Radvanských, niektoré exkluzívne staré domy vzácne na námestí, za to všetko by sme za tých 12 rokov boli minuli 200 miliónov. A 1,3 miliardy by nám stále na prevádzku mesta ostali. Na platy zamestnancov, na režiu, prevádzku škôl, rozumiem, na zaplatenie údržbu, faktúr, na čokoľvek. Čiže jednoducho minuli sme 1,5 miliardy a za ne máme toto. Toto máme za ne. Tento piknik, čo sme si spravili. Áno, za vlastné sami. peniaze. Áno, presne tak. Akože lietame tu v neskutočných peniazoch, takže asi to nie je tým, že na námestia nie sú peniaze. Na námestia peniaze neboli vyčlenené. Nie, že by neboli v mestskej kase. Jednoducho, nik tu nepracoval s nejakou dlhodobou víziou. Všetko sa robilo len tak, čo koho práve napadlo. A tie peniaze boli strašným spôsobom minuté bez toho, aby sa to na stave mesta odrazilo. A tým aj na kvalite, aj na dĺžke nášho života. Na príklade týchto námestí to si môžeme pretaviť na hociakú tému v meste. Či sa bavíme o športe, o kultúre, o dopravnej infraštruktúre, o infraštruktúre, ktorú nevidíme, kanalizáciu. O parkoch, o zelení celkom. Takže toto si premietnite. Bystrické námestia to je len príklad, ale premietnite si to na akúkoľvek tému, ktorá vás v meste trápi. Pri týchto peniazoch dostanete odpoveď na otázku, prečo je Bystrica také zapadnuté mašúrkovo. Niekto tu nenarába dobre s našimi peniazmi. Len doplním, lebo častokrát v komentároch pod tými našimi príspevkami sa ľudia na niektorých lokalitách hnevali, že prečo riešime práve námestie. Lebo tie námestia sú symbolom toho všetkého, čo si spomínal. To je zhutnená esencia toho, ako bolo za posledných 12 rokov mesto riadené. Už nič s väčšou výpovednou hodnotou nie je. Keď si tak spomínam ešte na mnohé tie komentáre, čo sa pod tými príspevkami zjavovali, tak napríklad jedna pani tam napísala, že stará Bystrica dýchala ľudskosťou. No a toto je jeden z dôvodov, prečo sme celý ten seriál robili. Nie len nám, ale aj všetkým vnímavým v tomto meste chýba už ľudskosť. Verejné priestory tohto mesta sú odľučtené. To spomína aj urbanista Peter Rusnák. Humanizácia námestí tá nás neminie. Bez toho žijeme v odľučtenom asfalte a betóne. Tam, kde sa spoločnosť rozpadáva a nie je súdržná, tam sa nie dobre žije ani ľuďom, ale paradoxne ani investorom, ani developerom, nikomu. Funguje sa dobre len tam, kde sú dobré vzťahy a kde sú funkčné a čitateľné pravidlá. Krásne a veľmi stručne to zhrnul jeden náš sledovateľ. Ten napísal: chcem späť svoje mesto. A ja som nič výstižnejšie v tých komentároch ani nenašla. Naozaj chceme späť svoje mesto tak, akú povesť malo dávno, akú malo ešte aj keď som sem ja prišla pred vyše 40 rokmi. Chceme späť svoje mesto. Niečo dodať. Ale predsa len posledná otázka. Čo ďalej? No čo ďalej? Keď človek chce mať predstavu o budúcnosti, je dobre vrátiť sa do histórie, lebo naozaj tá história je najlepšia učiteľka života. Áno, kto nepozná históriu, nemá budúcnosť. A Bystrica má v svojich génoch, či chceme, či nie, odvahu. A to nie je len Slovenské národné povstanie. Pred pár dňami sa v Bystrici udiala jedna veľká slávnosť a pripomínali sme si 500. výročie Banického povstania. Vtedy nahnevaní baníci aj s čakanmi vtrhli do mesta s cieľom vyhnať pánov. No na nejakú dobu sa im to aj podarilo a obsadili mesto. Práve tá odvaha by mala byť dôležitá, lebo my dnes nepotrebujeme čakany, my máme ďaleko silnejšiu zbraň, my máme volebné lístky. To je omnoho efektívnejšia zbraň. A jednoduchšie, o dosť jednoduchšie. A keď pôjdeme k volebným urnám, tak si tú odvahu našich predkov treba pripomenúť a voliť odvážne zmenu. A teraz to poviem natvrdo, vyhnať neschopných pánov z radnice. Ľudia sa boja zmeny, často sa upínajú k nejakým tým istotám, lenže voliť trikrát to isté a očakávať iné výsledky je hlúposť. Istota úpadku není to, čo zrovna asi chceme. To znamená nebáť sa zmeny, pretože výsledky môžu byť lepšie. Ak zmena nenastane, tak je tu istota,
ale absolútna istota iba úpadku a stagnácie tohto nášho milovaného malebného mestečka na Hrone. A to nikto z nás nechce. Ešte aj míňania obrovských finančných zdrojov mimoriadne neefektívnym spôsobom. Áno, nekrmme cudzie prasiatka, snažme sa vzácne zdroje smerovať svojich volebných zástupcov tak, aby sa nám to vrátilo. A aby nám kvalita života stúpala. A aby sme si aj, ako vysvitá, predĺžili dĺžku kvalitného života. A aby naše investície v meste do zamestnania, do biznisu, do vzťahov, do detí, do nehnuteľnosti, do čohokoľvek neodplávali dole Hronom. Sledujte náš profil. Naďalej je sa o čom rozprávať. Tých tém je o mnoho viac. Čaute. Ahojte. Takže Mirka, moja zlatá, námestia Bystrické máme za sebou. Malo to desiatky tisíc interakcií, priamých že interakcií. Tých ľudí to naozaj zaujalo. Vážne sa z toho mimoriadne tešíme a sme všetkým, ktorí nás sledovali, vďační. Ďakujeme sledovatelia. No a teraz čo? Možno by sme mohli navnadiť všetkých našich sledovateľov, že chystáme ďalší seriál na september a ten sa bude týkať fungovania bystrickej samosprávy. Možno, že tam nájdete aj také informácie, o ktorých ste doteraz ani len netušili. Máte sa na čo tešiť. Sledujte môj profil, kliknite odber a nič vám neújde. Čaute.